Vydanie najočakávanejšej hry roka je už za rohom a fanúšikovia sa nevedia dočkať. Novinárska kópia pokračovania hry The Last of Us, ktorú sme si prvýkrát zahrali ešte v roku 2013, sa nám dostala do rúk o niečo skôr, aby sme vám už čoskoro mohli priniesť plnohodnotnú recenziu. A aby sme vám skrátili čakanie, rozhodli sme sa priniesť naše prvé dojmy a pocity. Podmienky embarga sú priam pekelné a tak budú naše dojmy obmedzené na približne dvojhodinovú pasáž z hry, ktorú určilo samotné štúdio. Tu ste mohli vidieť aj v PlayStation relácii State of Play. Nazýva sa Hľadá sa Nora, je zasadená do opustenej nemocnice v Seattle a bojujeme v nej proti organizácii zvanej Wolf. Nič viac o príbehu zatiaľ prezradiť nemôžeme, no už 12. júna ráno očakávajte našu recenziu. Nemusíte sa báť, dnes vám neprezradíme žiadne príbehové spoilery. A práve príbehové spoilery boli veľkým problémom, ktorým hra The Last of Us Part 2 v poslednom čase čelila. Oficiálne YouTube videá na kanáloch Sony dostávali vlnu dislajkov a v komentároch sa začali objavovať uniknuté informácie z príbehu hry. Presnejšie sa jednalo o videozáznamy, ktoré odhalili dôležité momenty z hry, vrátane osudu niektorých dôležitých postáv. Situácia sa našťastie ustálila a čísla z predpredajov sú jasným dôkazom toho, že hráčov odkúpy neodradili ani spoilery. Podľa slov generálneho riaditeľa PlayStation, Jima Ryana, v Európe predobjednávky prekonali aj hru Marvel Spider-Man, čo sa dá považovať za obrovský úspech. Ellie je späť, no nie je to už malé dievčatko, na ktoré si pamätáme z prvej hry. Je dospelejšia, skúsenejšia a hlavne šikovnejšia. Je navyše naozaj brutálna a chladnokrvne zabíja svojich nepriateľov, či už živých, alebo nemŕtvych. Zároveň je ale na nej badať, že to robí nerada, a len preto, lebo musí. Autori si dali mimoriadne záležať na mimike postav, ktorá nebola takáto detailná snáď ešte v žiadnej hre. Z nej viete dokonale vyčítať ich pocity či bolesť. Nie je to nič pre slabšie povahy. Tie by mohli mať problémy s prílišnou brutalitou. Grafika hry je na veľmi dobrej úrovni a patrí medzi úplnú špičku. Prostredia sála pochmúrna atmosféra a cítite, že ľudia už prestali veriť v záchranu civilizácie. Príroda opäť preberá kontrolu. Ulice a budovy sú tak zarastené a vytvárajú dokonalý postapokalyptický svet. The Last of Us Part 2 sa hrá veľmi podobne ako prvý diel, lenže obsahuje plno nových prvkov. Medzi tie patrí napríklad šplhanie, plávanie, ležanie či rozbijanie skla. Podvodný svet je zvládnutý dobre a Ellie dokáže plávať na dva spôsoby, ktorými sú kraul a prsia. Vašim najlepším priateľom sa stane vysoká tráva. V nej sa viete schovať pred svojimi nepriateľmi. Nie je to ale také jednoduché, ako by ste si mohli myslieť. V tráve vás nepriateľ zbadá už na niekoľko metrov a rozhodne tak nejde o dokonalý úkryt. Novinkou sú aj psy. Tie započujú každý malý zvuk, alebo vás veľmi rýchlo vynichajú a odhalia. Dokážu dokonca sledovať vašu pachovú stopu. Jeden útok psov síce ešte dokážete s dostatkom zdravia odraziť, no druhý už býva smrteľný. Ellie sa zlepšila aj v boji jeden na jedného. Stále je ale cítiť, že je to len 50 kg vážiaca žena a nie v každom súboji tak máte navrch. Nemá zmysel sa do nich bez hlavu púšťať. Nábojov a surovín je totiž veľmi málo. Treba všetko prehľadávať a premyslieť si každý jeden výstrel. Rozumnejšia voľba je tak tichý postup.
Ak sa k nepriateľovi priplížite, viete ho chytiť okolo krku a použiť ako živý štít, po prípade potichu zabiť. AI, teda umelá inteligencia, je to na veľmi vysokej úrovni a vaši protivníci sú celkom bystrí. HUD vyriešili autori veľmi minimalisticky a jednoducho. Nič také ako minimapu tu nehľadajte. Jediné, čo na obrazovke vidíte, je ukazovateľ zbrane a zdravia v pravej dolnej časti obrazovky. Nevidíte ani siluety osôb cez steny, ako tomu bolo v prvej časti. Vašim jediným pomocníkom je režim načúvania, ten ale funguje len na veľmi krátku vzdialenosť a nie je príliš presný. Musíte si tak dávať veľký pozor. Hra veľmi dobre pracuje so zvukom. Skladateľ Gustavo Santaolalla opäť potvrdil, že patrí medzi absolútnu špičku a jeho hudba dokonale dotvára atmosféru. Odporúčame ju hrať na slúchadlách, pretože obsahuje veľmi veľa zvukov, na ktoré musíte dávať veľký pozor. Zvuk vás upozorní aj na to, keď ste nepriateľovi na očiach. Prechod medzi gameplayom a ukážkami, ktoré sú skoro ako film, je úplne plynulý a častokrát si ho ani neuvedomíte. Funguje tak podobne ako napríklad v hre God of War. Herecké výkony sú hodné Oscara a Ashley Johnson, ktorá stvárňuje Ellie, zvláda svoju ťažkú úlohu na jednotku s hviezdičkou. Pasáž, z ktorej naše prvé dojmy pochádzajú, sa končí cutscénou, ktorá je však strihnutá v polovici. To je zatiaľ všetko, čo vám môžeme z hry ukázať. Na srdci však toho máme o mnoho viac, a tak nezabudnite už 12. júna klikať na náš web Rewind.sk, kde nájdete plnohodnotnú recenziu na celú hru. Titul The Last of Us Part 2 vychádza o týždeň neskôr, 19. júna na PlayStation 4. Don't scream. Yeah. You remember.